I'm glad you're all here. Som rád, že ste všetci tu. Skúška mikrofónu. Vyzerá, že máme zvuk. Dobrý večer, prajem všetkým. Well, we're running a little bit late, so už trochu meškáme, tak teda dám vám náznak témy a potom spomalím, keď sa dostaneme k súčasným veciam. Niekoľko vecí preskočíme, prosím, trošku to so mnou vydržte, budem sa snažiť nič nevynechať. Nie som len obyčajný kresťan, alebo bežný kresťan, ale som adventista 7. dňa. A to znamená, že máme veľmi zvláštne posolstvo. A toto posolstvo sa nazýva trojanielské posolstvo. Nemali by sme dovoliť, aby našu myseľ zamestnávalo niečo iné, pretože v týchto troch anielských posolstvách máme každý podstatný prvok, ktorý si viete predstaviť. Máme tam všetky detaily evanjelia. Uctievajte toho, ktorý stvoril. Máme tam hodinu Božieho súdu. Je tam zákon ako meradlo. Sú tam všetky tieto veci. Potom padol Babylon. To je oddelení falošného od pravého. Bludu od pravdy. A potom tam máme spravodlivosť vo viere a pravde. A výstrahu pred prijatím znamenia šelmy. Máme tam všetky aspekty evanjelia, pretože anjel, ktorý letel prostredkom neba, mal večné evanjelium, ktoré treba hlásať. Jednou z charakteristických črt tejto cirkvi je, že už dlhý čas káže, že raz bude zavedená legislatíva, ktorá povýši prvú šelmu na piedestál náboženskej prominencie a uctievania. Je to tak? A podľa definície táto šelma je to isté ako malý roh. Nemusíme zjemňovať výrazy. Je to pápežstvo. To som ale neslušný, čo? Všetci reformátori hovorili, že je to pápežstvo a mali na to dobré dôvody. A všetky doktríny, ktoré o tom máme, vykladali už reformátori. Vrátane princípu deň za rok. Tomuto princípu verili všetci reformátori, luteráni, až kým nepodpísali konkordát a už tomu nechcú veriť. Ale ak niekto niečomu nechce veriť, to neznamená, že sa to stáva nepravdou. Ak je to biblické, tak to ostáva biblické, či sa nám to páči, alebo nie. Učíme, že v istom čase bude zavedený zákon, ktorý bude protirečiť Božiemu zákonu, a že budeme postavení pred voľbu, keď sa budeme musieť rozhodnúť medzi zachovávaním 7. dňa soboty, tak ako o nej píše Biblia, alebo nedele, o ktorej Rím hovorí, že je to znamenie jeho ekleziastickej moci. A to sa samozrejme týka spravodlivosti. Čo je to spravodlivosť v tej najjednoduchšej definícii? Áno, robiť to, čo je správne. Nie je to také zložité. A najvyššia spravodlivosť je zosobnená v jednej osobe. Kto je to osobou? Ježiš Kristus. A tým, že sa rozhodnem poslúchať jeho, vlastne stelesňujem jeho spravodlivosť. Čiže spravodlivosť skrze vieru je dokonalé rúcho jeho spravodlivosti, ktorá ma uschopňuje a zmocňuje, aby som bol poslušný všetkým Božím nariadeniam. To nie je niečo, čo pozdvihuje alebo vyvyšuje mňa, ale jeho. Už 120 rokov, alebo dokonca viac, kážeme, že toto sa stane. Aj keď v poslednej dobe počujeme, že je to stále menej pravdepodobné, že sa to stane. Túto prednášku som nazval Počujem hrmot. A dám vám len taký stručný prehľad, typológiu, v ktorej si ukážeme niektoré verše, niektoré preskočíme kvôli času. Chcem začať kráľom Ezechiášom, pretože on bol ten, ktorý sa snažil upevniť, vybudovať Jeruzalem a robiť to, čo je správne. Potom sa dostaneme až k pádu Babylonu.
Now Hezekiah tried his best to Ezechiáš sa snažil urobiť to najlepšie, aby zastavil príliv odpadnutia v Judsku a svedectvo Hospodinovo o ňom znie takto. A tak urobil Ezechiáš po celom Judsku a urobil to, čo je dobré a spravodlivé, pravdivé a verné pred Hospodinom svojim Bohom. Teda vybudoval tunel, posilnil hradby, vybudoval veže a všetko toto je symbolikou toho, čo sa musí uskutočniť v rekonštrukcii Božieho posolstva. Inými slovami, posolstvo evanjelia musí takisto prejsť akousi obnovou na konci času. A to je teda symbolikou o tom, aký by mal byť program cirkvi dnes. Všetci vieme, čo sa stalo potom. Ezechiáš sa dostal do konfliktu s asýrským kráľom, ale nadejal sa na Hospodina, Boha Izraelovho, a nebolo po ňom jemu rovného medzi všetkými kráľmi Judovými. Čítame v Biblii, keď prišiel asýrsky kráľ Senacherib so svojím 185 000 vojskom, Hospodin zasľúbil Ezechiášovi, že tento kráľ nebude mať nad ním moc. Myslíte si, že v tom môže byť nejaká typológia? Áno, ak posilňujeme naše hradby okolo seba a našej viery a keď vybudujeme veže a bdieme, tento cudzí kráľ nebude mať nad nami moc. Boh pošle svojich anielov, aby nás chránili, tak ako vtedy zotrel tých 185 000 Asýrčanov. Buďte zmužili a smelí, nebojte sa a nedeste sa tvári asýrskeho kráľa, ani sa nedeste pred celým tým množstvom, ktoré je s ním, lebo s nami je väčší ako s ním. Toto je naozaj veľmi povzbudzujúce, to je typológia, ktorá hovorí o konci času. Nuž, ale žiaľ, po tomto veľkom víťazstve, ktoré zariadil Pán Boh, Ezechiáš sa trochu pozniesol. Podobne ako Nabuchodonozor. A dostávali sa mu pocty, česť a sláva. A napokon jedného dňa sa Babylon stal nepriateľskou mocou Asýrčanov, kedy teda získaval na sile, čo si Asýrčania nepriali. A títo Babylončania poslali delegáciu k Ezechiášovi. Dávajte pozor na túto moc malého rohu, keď rastie na sile. Teda poslali delegáciu k Ezechiášovi a Ezechiáš hovorí, poďte, ukážem vám všetko, čo mám. Určite tento príbeh poznáte. V Biblii čítame, že ukázal im všetkom, čo bolo v jeho dome a nebolo ničoho, čo by im nebol ukázal. A potom prorok Izajáš v 2. kráľov 20. kapitole 14. verši ide za ním a karhá ho za to, čo urobil. A hovorí, príde čas, kedy všetko bude odnesené preč. O tom budeme hovoriť neskôr. Aj v tom je typológia. A tak ľahol Ezechiáš a ležal so svojimi otcami a kráľoval Manases, jeho syn, miesto neho. Teda ďalším kráľom sa stáva Manases. Ale Manases sa v podstate nikdy nemal narodiť. On tu nemal byť, pretože Manases mal podľa Biblie 12 rokov, keď začal kráľovať. A Ezechiáš, keď zomieral, žalostne prosil Boha. Pamätáte, ako k nemu prišiel prorok Izajáš a Pán Boh mu predĺžil život o 15 rokov. A tam sa stal ten zázrak, kedy sa slnko vrátilo o 10 stupňov. Pamätáte si to? Teda keď jeho život bol predĺžený o 15 rokov a Manases mal 12 rokov, keď začal kráľovať, to znamená, že sa narodilo 3 roky potom, čo bol Ezechiášov život predĺžený. Pán Boh teda zrejme chcel ušetriť tento svet pred Manasesom. Ale Pán Boh nikdy nerobí na nás násilie v akomkoľvek štádiu. Akému úžasnému Bohu slúžime. A tak teda bolo počuť kajúcne Ezechiášové volanie a narodil sa Manases. A my čítame, že robil to, čo je zlé v očiach Hospodinových. Nebudeme čítať všetky tie detaily. On vybudoval výšiny. Bol to nechutný kráľ. A pobil prorokov Najvyššieho, dokonca aj toho úžasného proroka Izajáša. On spôsobil, že ľudia vodili deti cez oheň, len Whiteová v knihe Proroci a králi píše, Manases prelial veľmi veľa nevinnej krvi, až kým ňou nenaplnil Jeruzalém od jedného konca až po druhý. To je citát z 2. kráľov. A jeden z prvých, ktorí pri tom padli, bol Izajáš, ktorý viac než pol storočia stál pred Júdom ako prorok. Dokonca Manasesov otec poslúchal na jeho hlas, ale on nemal ľutovať. Father had listened to him, and this man murders him. What does this tell us about the character of God?
Čo nám to hovorí o Božom charaktere? Napokon prišli Asýrčania a vzali ho do zajatia s hákmi v nose a s bronzovými okovami a tými hákmi v nose ho ťahali až do svojho hlavného mesta. Aký opuchnutý nos musel mať. No potom vo väzení, v zajatí robí pokánie. A Pán Boh ho vypočuje a vracia ho na trón. Akému úžasnému Bohu slúžime? Dokázal rozťať Izajaša na poli. Zabil všetkých tých, ktorí bránili spravodlivosť a Boh ho vracia na trón znovu. A tak sa snaží zvrátiť to, čo urobil predtým, ale národ už bol skazený. Viete, keď sa káže odpadlíctvo skutočne dostatočne dlho, tak zapustí korene. A aj keď sa snažíme niečo reformovať, je ťažké odstrániť korene. Aj v tom je určité posolstvo. Teda celé toto kajúcne volanie preskočíme. Proroci varovali a potom čítame, Manase zľahol so svojimi otcami a potom kráľoval jeho syn Amon. Ale bol zlý, taký zlý, že ľudia to nedokázali zniesť a vzbúrili sa proti nemu a napokon ho zabili. Aký zaujímavý príbeh. What an interesting story. And here it says in 2 Kings, the servants of Ammon. Druhej kráľov čítame. A služobníci Amonovi sa sprisahali proti nemu a zabili kráľa v jeho dome. A zase ľud zeme pobil všetkých tých, ktorí sa boli sprisahali proti kráľovi Amonovi a ľud zeme urobil kráľom Joziáša, jeho syna, miesto neho. Aký úžasný král. Tu je mladý kráľ Joziáš, ktorý znovu všetko obnovuje. Aj medzi nami bude oživenie pôvodnej zbožnosti tesne pred koncom, pred úplným zlyhaním. Ale nebude sa týkať každého, pretože keď sa korene zapustia, sú ťažko odstrániteľné. 2. kráľov, 22. kapitola. Pretože zmeklo tvoje srdce a ponížil si sa pred tvárou Hospodinovou, keď si počul, čo som hovoril proti tomuto miestu a proti jeho obyvateľom a tak ďalej. Poznáme ten príbeh. Bol to úžasný král, ktorý zboril všetky výšiny, úplne zakázal opakované modlitby, povedal, zbavte sa toho, nechceme žiadne opakované modlitby, nechceme nič z týchto vecí. Nechceme žiadne duchovné formácie. Preč s tým všetkým. Ale napokon zomrel. Bolo mu zasľúbené, že zomrie v pokoji, ale zomrel v boji, pretože nepočúval, keď mu bolo povedané, aby sa nemiešal, vtedy, keď egyptský král išiel na pomoc Asýrčanom proti expandujúcim Babylončanom. A on sa do toho zamiešal. No Pán Boh mal svoj plán. Ale toto preskočíme. Je to síce tiež zaujímavé, pretože v tom čase tam bola tiež jedna prorokyňa. Rozmýšľajte typologicky, možno vám to niečo napovie, ale poďme ďalej, nemáme čas. Teda Joziášove reformy pozdvihli úroveň duchovnosti u niektorých, znovu sa začal sláviť sviatok Pesach, ale mladý král nedbal na hlas Hospodinov a potom prišiel faraón Necho. Ďalším kráľom po ňom bol Jehojakim. Za jeho dní prišiel hore Nabuchodonozor, babylonský kráľ, a Jehojakim sa mu stal služobníkom na 3 roky. Teda máme tu judského kráľa, ktorý sa stal vazalom. Komu? Babylonskému kráľovi. Je možné, aby sme aj my mohli byť vazálmi v područí Babylonu? Aby sme vzali nejaké ekumenické charty a podpísali ich? Zrejme áno. A potom sa odvrátil a sprotivil sa mu a Hospodin poslal na neho lúpežné čaty Chaldejcov a tak ďalej a tak ďalej. A robil to, čo je zlé v očiach Hospodinových. A v knihe Proroci a králi čítame, čo sa dialo. Keď Nabuchodonozor na začiatku Jehojakimovho panovania prvýkrát obľahol a dobil Jeruzalem, teda to bolo prvé obľahnutie. Za chvíľu sa dostanem k času konca. Vzal niekoľko zajatcov a odviedol ich preč. Medzi nimi bol aj Daniel a boli roztrúsení. Teda Boží ľud bol roztrúsený po celom svete. Toto je predobraz a jeho naplnenie príde. Teda Božie súdy začali padať, napokon prišiel prorok Jeremiáš a hovorí, preto takto hovorí Hospodin zástupov, pretože ste neposlúchli mojich slov, hľa pošlem a poberiem všetky čeľade severu, hovorí Hospodin, a pošlem ich Nabuchodonozorovi, babylonskému kráľovi, svojmu služobníkovi a dovedem ich na túto zem a na jej obyvateľov i na všetky tieto národy naokolo a zahladím ich s kliatbou úplnej záhuby a obrátim ich na
na hroznú pustinu, na úžas a na večné spustošeniny. A učiním to, že zahynie spomedzi nich hlas veselosti a hlas radosti. Hlas ženicha. Teda má dôjsť k určitému konfliktu. Ďalším kráľom, ktorý kráľuje po Jehojakimovi, ktorý zomiera a líha so svojimi otcami, je Jehojachin, jeho syn. A egyptský kráľ už viacej nevyšiel zo svojej zeme. A Jehojachin mal 18 rokov, keď začal kráľovať a meno jeho matky bolo Nechušta. Úžasné, Biblia podáva zaujímavé konkrétne detaily. A je zaujímavé, že tieto mená sa dlho spomínali iba v Biblii. Až neskôr ich objavili archeológovia. Tomuto môžete veriť. Toto sa naozaj stalo a robil to, čo je zlé v očiach Hospodinových a prišiel Nabuchodonozor, babylonský kráľ, obľahol miesto znovu a Jehojachin, judský kráľ, vyšiel k babylonskému kráľovi. Teda toto nie je doslovné obliehanie ako predtým. V prvom prípade Nabuchodonozor obľahol miesto a zobral zajatcov, no teraz judský kráľ vychádza k nemu. A on nemusí robiť nič, ako by sa Jehojachin dobrovoľne vzdal. To je naozaj fascinujúce. A babylonský kráľ ho vzal v 8. roku svojho kráľovania. A vyniesol odtiaľ všetky poklady domu Hospodinovho a tak ďalej. A babylonský kráľ urobil kráľom Mataniáša, jeho strýca, miesto neho a zmenil jeho meno na Cedekiáša. Teda mali sme dobrého Cedekiáša a toto bude zlý Cedekiáš. A sprotivil sa babylonskému kráľovi. A všetky kniežatá, kňazov i ľud dopúšťali sa mnohých a veľkých prestúpení, robiac podľa všetkých ohavností pohanských národov a poškvrnili dom Hospodinov, ktorý bol posvetil v Jeruzaleme. Teda tesne pred koncom dôjde k znečisteniu v Božom meste. Je to zaujímavé, že keď študujete 2. Mojžišovu, aj o tom si môžeme dať niekedy prednášku, možno na konci, aby som mohol naskočiť na lietadlo a rýchlo odletieť. Boží ľud zažil skúsenosť v Baal Peor. Najväčšie odpadnutie, aké si dokážeme predstaviť, a zmiešanie s Babylonom nastáva tesne pred hranicami Kanánu. Aká zaujímavá typológia. Nemyslíte si, že sme takí dobrí, my sme v strábloch. V každom prípade, napokon prišiel Nabuchodonozor a obľahol toto mesto s divokou zúrivosťou druhýkrát. A stalo sa 9. roku jeho kráľovania 10. mesiaca 10. dňa toho mesiaca, že prišiel Nabuchodonozor, babylonský kráľ, i s celým svojim vojskom proti Jeruzalému a rozložil sa proti nemu táborom a vystavil proti nemu hradby dookola. Teda Jeruzalém bol oblihaný veľakrát, ale prorocky 2 obľahnutia vynikajú. Prvé bolo obliehanie, kedy Babylončania vzali zajatcov, a toto druhé obliehanie, ktoré viedlo k úplnému zničeniu Jeruzaléma. Spálili mesto a zbúrali chrám a už ho nebolo. A synov Cedekiášových pobili pred jeho očima. Aj v tom môže byť typológia. A oči Cedekiášove oslepil a poviazal ho 2 medenými reťazami a doviedli ho do Babylona. A potom sa dozvedáme, kedy presne tento kráľ zničil mesto. Teda 2 obliehania. Let's jump in history. And we go to the fall of Jerusalem. Teraz preskočme v histórii a poďme sa pozrieť na pád Jeruzalema v roku 70 nášho letopočtu, keď bol dobitý Rimanmi. Aj po tomto roku boli ešte obliehania, dokonca v roku 135 prišiel Hadrián, ktorý tiež zničil Jeruzalem, ešte väčším zničením, než bolo toto, ale prorocky sú 2 obliehania, ktoré majú pre nás význam. Teda aj za babylonských čias boli 2 významné obliehania. A aj teraz, v dobe Ríma, máme 2 významné obliehania. Čítame o tom v spisoch ducha prorockého. Počas druhého obliehania nezahynul ani jeden z kresťanov. Prečo nie? Pretože Kristus ich varoval. A všetci, ktorí uverili jeho slovám, sledovali to zasľúbené znamenie. A keď uvidíte Jeruzalém, že je obklúčený vojskami, hovorí Ježiš, vtedy vedzte, že sa priblížilo jeho spustošenie. A vtedy tí, ktorí budú v Judsku, nech utekajú na vrchy, a ktorí budú v jeho strede, nech výjdu. Keď Rímania pod velením Cestia, prvé obliehanie, mesto obklúčili, odrazu nečakane obliehanie prerušili vo chvíli, keď sa zdalo, že všetko svedčí o výhode okamžitého útoku. Môžeme povedať, že Cestius dostal SMS-ku a z nejakého dôvodu zbalil svoje stany a pálil preč. Židia si mysleli, to je úžasné.
Začali ho prenasledovať a takmer vyhladili jeho armádu zozadu. Dokážete si teda predstaviť, že Rimania neboli až takí smelí. A trvalo im 3,5 roka, kým sa vrátili pod vedením generála Tita. Poznáte dejiny. A začalo sa druhé obliehanie. Keby ste boli v tom meste vtedy, počas tohto druhého obliehania, čo by s vami bolo? Bol by s vami koniec. Čas na útek bol teda medzi prvým a druhým obliehaním. To bolo 3,5 roka. To by mohlo byť prorocké tiež, že? Dobre, nepôjdem do detailov. Udalosti sa vyvinuli tak, že ani Židia, ani Rimania nemali zadržať kresťanov na úteku. Len čo Cestius ustúpil, Židia vyrazili z Jeruzalema a začali prenasledovať jeho ustupujúce vojsko, ktoré sa teraz vracia. Strašné boli katastrofy, ktoré padli na Jeruzalem, keď ho znovu obľahol Titus. Mesto bolo obklúčené v čase sviatku Pesach, kedy sa tam zhromaždili milióny Židov. Teda možno mali veľké zásoby jedla, ale keďže bol Pesach, boli tam milióny ľudí. A to bolo niečo iné. Bolesti od hladu boli také hrozné, že ľudia žúvali kožu zo svojich opaskov a sandálov a zo svojich štítov. Dokonca čítame, že obetovali, jedli svoje deti. Bola to hrozná situácia, ktorá je predobrazom toho, čo sa bude diať na konci času. Tisíce zahynuli od hladu a hladomoru. Prirodzené city sa zdali nefunkčné. Manželia okrádali svoje manželky, manželky svojich manželov, deti kradli jedlo z úst svojich rodičov a všetky takéto veci. Ale kresťania boli v bezpečí. Eusebius píše: Potom duchovné semeno Abraháma utieklo do Pely. To je veľmi zaujímavý výrok. Všimnite si, nie je doslovné semeno, ale duchovné semeno Abraháma. Utiekli do Pely na druhej strane Jordánu, kde našli bezpečné útočište a mohli slúžiť svojmu majstrovi a zachovať jeho sobotu. Nie je to zaujímavé? Pela. Nuž boli sme sa tam pozrieť. Zostalo z neho už len toľko. Tu našli kresťania miesto odpočinutia. Je fascinujúce, že archeológia zistila, že sobota sa v Pele zachovala až do 4. storočia. Inými slovami, ak by Ježiš zmenil sobotu na nejaký iný deň, tak tí kresťania, ktorí ušli na jeho radu, o tom nič nevedeli. Matúš 24, 15, 16. Keď uvidíte ohavnosť spustošenia, o ktorej hovoril prorok Daniel, teda Obama Nation of Desolation, je to môj africký prízvuk? Alebo som povedal niečo zlé? O ktorej hovoril prorok Daniel, že stojí na svetom mieste, to čítaš, rozumej, potom tí, ktorí budú v Judsku, nech utekajú do hôr. Viete, ja som trochu taký rušiteľ poriadku, lebo rád porovnávam nové preklady so starými. Prosím, ospravedlňte ma. Ak má niekto Bibliu, v ktorej sú všetky Ježišove slova zvýraznené červeným, potom napríklad v preklade kráľa Jakuba je celý tento verš napísaný červeným. Ale keď ho čítate v preklade NIV, tak potom tá vsúka, o ktorej hovoril prorok Daniel, nie je uvedená červeným, ale čiernym. Je tam, ale je v čiernom, ako by to Ježiš nikdy nepovedal. Ako by to naznačovalo, že to niekto dodal neskôr nejakou implikáciou. To je trochu také rafinované. Alebo som len taký konšpiračný sprisahanec. Nech utekajú do hôr. Matúš 24. kapitola. Tí, ktorí budú v Judsku, nech utekajú na vrchy. A Lukáš píše, a keď uvidíte Jeruzalém, že je obklúčený vojskami, tedy vedzte, že sa priblížilo jeho spustošenie. Čo je to sväté miesto? Čo sa tým myslí? Určite to nebola svätyňa svätých. Nemohla byť, pretože oni boli za jeruzalemskými hradbami, mimo. Tu sa musíme vrátiť do čias Nehemiáša. Keď bol Nehemiáš svojho času panovníkom Jeruzalema, zatváral sobotu brány mesta, aby sa čo? Neobchodovalo. Aby nedochádzalo k ekonomickej aktivite. Tak? Žiadne kupovanie, žiadne predávanie. Chcem, aby ste uvažovali typologicky.
aby sa nekupovalo a nepredávalo. A čo bola príčina? Sobota. Ale tie národy, tie zástupy okolo nedbali na to, čo nariadil Nehemiáš, a tak sa snažili nejakú aktivitu vyvíjať aspoň za týmito hradbami. A zaparkovali svoje ťavy pred hradbami. Viete, to boli ťavy s pohonom 4x4. Zaparkovali ich tesne pred bránami Jeruzalema. Napokon vyšiel Nehemiáš a povedal, ak budete parkovať svoje ťavy 4x4 pred bránou, budem vás musieť potrestať fyzicky. Pamätáte na to? Teda za čo sa postavil? Za žiadne obchodovanie, za žiadne obchodné transakcie v sobotný deň. A vytlačil ich za pomyselný kruh okolo Jeruzalema, naznačil tam čiaru a povedal, ak niekto prekročí túto hranicu, potrestám ho. A tento pomyselný kruh okolo Jeruzalema sa stal známy ako Svätá zem. Sväté miesto, na ktorom sa neobchodovalo. Pretože v Jeruzaleme sa vždy našiel nejaký Žid, ktorý sa prešmykol cez bránu vonku a myslel si, že je to v poriadku zájsť si do McDonaldu v sobotný deň. Samozrejme, toto sa dnes nedeje. To sa nemôže stať. Však taká bola situácia. Išlo teda o ekonomickú záležitosť. Teda keď uvidíte armády Ríma okolo mesta, ako vyvyšujú svoje vlajky a svoje predmety na svetom mieste, myslíte si, že sa to bude týkať ekonomických aktivít a soboty? Alebo nie? Je to teraz zaujímavé? Ja mám rád typológiu. Nie je ďaleko čas, keď podobne ako učeníci budeme nútení hľadať útočisko na opustených a osamelých miestach. Tak ako obľahnutie Jeruzalema rímskymi vojskami bolo signálom pre útek judských kresťanov, tak prijatie moci na strane nášho národa vo vynúcovaní pápežskej soboty bude varovaním pre nás. Vtedy bude čas, aby sme odišli z veľkých miest a boli pripravení opustiť aj menšie a utiahnuť sa do odľahlých domovov, osamelých miest medzi horami. For retired homes in secluded places among the mountains. Are you waiting for the siege? Čakáte na obliehanie? Which siege are you waiting Na ktoré obliehanie čakáte? for? Na prvé alebo na druhé? Proroci, ktorým boli zjavené tieto úžasné scény, veľmi chceli vedieť, čo znamenajú. Snažne pátrali a spýtujúc, na ktorý a aký často oznamoval duch Kristov, ktorý bol v nich, ktorým bolo zjavené, že nie sebe, ale nám slúžili tým, čo vám je teraz zvestované, do čoho žiadajú si nazrieť anjeli. Pre nás, ktorí stojíme na samom okraji ich naplnenia, majú tieto opisy hlboký význam a životnú dôležitosť. To sú predsa udalosti, na ktoré Božie deti čakali, po ktorých túžili a za ktoré sa modlili, odkedy naši prví rodičia odišli z Edenu. Ako blízko sme týmto udalostiam? A čo sa deje? Teda inými slovami, keď Rimania obľahli mesto, postavili svoje vlajky alebo symboly, či odznaky, na ktorých boli zobrazení ich pohanskí bohovia, a tieto zástavy boli vstýčené v tejto oblasti okolo mestských hradieb, ktorá bola známa ako sväté miesto, svätá pôda. A toto bolo naplnením toho, čo sme čítali. V roku 1897 Ellen Whiteová napísala výrok, ktorý naznačuje, že moderné naplnenie tohto proroctva sa už stalo. Protestantský svet postavil modlárskú sobotu, nie postaví, ale postavil modlárskú sobotu na miesto, kde by mala stáť Božia sobota. A kráča tak v šľapajách pápežstva. Z toho dôvodu vidím nutnosť, aby sa Boží ľud vysťahoval z miest do odľahlých miest vidieka. Kedy sa mali vysťahovať? Už v roku 1897 dostali pokyn von z mesta. A kde sedí Boží ľud? Všade, len nie vonku. Tak to bude znovu, ale v boji pôjde o sobotu 7. dňa. Autority tohto sveta povstanú vo svojej pýche a moci, aby vydali zákony, ktoré obmedzia náboženskú slobodu. Oni si privlastnia právo, ktoré patrí jedine Bohu. A začínajú s tým už teraz. To bolo v roku 1898. Dve obľahnutia. Manuscript Releases, zväzok 10, tlak nedeľného zákona už prišiel a prichádza. Wow.
Dekret vynúcujúci uctievanie tohto dňa má výjsť na celom svete. V istej obmedzenej miere už vyšiel. To bolo v roku 1897. Úžasné. Ďalší citát. Prišiel čas, kedy rodiny, tak ako im Pán Boh otvorí cestu, by sa mali vysťahovať z miest. Tu sa nehovorí, že čas príde, ale že čas prišiel. To je napísané v roku 1903. Je tu reč o tom, že deti by sa mali vziať na vidiek. Aby ste ma rozumeli, ja neobhajujem žiadnu paniku, panický odchod. Čo sa tam hovorí? Tak, ako im Pán Boh otvorí cestu. Prorok Izajáš hovorí, môj ľud nebude odchádzať v spechu. Nestresujte sa. Slúžime živému Bohu alebo mŕtvemu. Musíme ukázať svetu, že v udalostiach, ktoré sa teraz dejú, v súvislosti s hnutím národnej reformy poznávame naplnenie proroctva. To, čo sme 30 rokov hlásali, že príde, je teraz tu. Teda to hnutie, ktoré súvisí s prvým obliehaním, už prišlo. Aj odišlo. Ale pamätajme, že v 1. Korinťanom 14 čítame, nech sa všetky veci dejú slušne a podľa poriadku. Len nedávno sa v Európe objavili kazatelia, ktorí kázali, že my musíme žiť v mestách, pretože musíme v mestách kázať. A nehovorím o chvoste, hovorím o významných kazateľoch. Boží posol hovorí, či nemajú byť mestá varované? Áno, ale nie Božím ľudom, ktorý v nich žije, ale ľudom, ktorý ich navštevuje, aby ich varoval pred tým, čo príde na svet. Teda, kde by mal žiť Boží ľud podľa ducha prorockého? Je to len nejaká senzáciechtivosť, alebo popisovanie hrôzostrašných scén, alebo len čítame ducha prorockého? My to len čítame. Čiže nie je to naháňanie strachu. Chcem, aby ste mi rozumeli. Ja nežijem v meste, žijem vonku na farme. Myslíte si, že žijem na farme, pretože sa bojím o svoju kožu? Že mám strach z toho, čo sa bude diať v mestách? Nie, pretože na farme v podstate nikdy nie som. Vždy som v meste. Pravdepodobnosť, že ma niekto zastihne v meste, je oveľa vyššia, než že by ma zastihol na farme. Poslušnosť vyžaduje, aby som robil to, čo chce Pán Boh a dôsledky nechal na Neho. Neutekám preto, aby som si zachránil kožu. Prečo som zástancom zdravotnej reformy? Pretože chcem byť svätejší než osoba vedľa mňa? Pretože nechcem zomrieť vo veku 25 rokov, ale dožiť sa aspoň 30? Nie, ale pretože to Boh povedal. Ak robíme to, čo Pán Boh povedal, sú s tým spojené určité požehnania. A ak už nič iné, robím to pre svoj životný štýl. Nie je to tak? Teda náš motív, na základe ktorého robíme veci, by mal byť v súlade s Božím duchom. Zakrátko nastane v mestách taký násilný boj a zmätok, že tí, ktorí z nich budú chcieť odísť, to nedokážu. Keď si zapnete televízor, vidíte náznaky, že niečo také sa môže diať? Myslíte si, že nepokoje sa môžu vyskytnúť aj tu? V období, keď žatvy zlyhávajú a keď vo svete sa dejú rôzne katastrofy, čo myslíte, čo sa stane, ak regále vo vašich supermarketoch budú náhle prázdne? A nemusí to trvať 3 týždne, môže sa to stať v priebehu jedného víkendu a budú prázdne. Bez ohľadu na to, aké sú plné, je veľa hladných ľudí. Musíme sa pripravovať na tieto záležitosti. To bolo svetlo, ktoré mi bolo dané. To bolo v roku 1903. Pán Boh pomôže svojmu ľudu nájsť také domovy mimo miest. Urobte to predmetom svojich modlitieb. Neboj sa, lebo sa nebudeš hanbiť, ani sa nestyť, lebo sa nebudeš hrubenieť, pretože zabudneš na hanbu svojej mladosti, ani na potupu svojho vdovstva viacej nespomenieš. Jeremiáš hovorí, ale ty sa neboj, môj služobníku Jakobe, ani sa nedes Izraelu, lebo hľa, ja ťa zachránim zďaleka, i tvoje seme zo zeme ich zajatia. A Jakob sa navráti a bude mať pokoj a bude bezpečný, ani nebude nikoho, kto by ho prestrašil. Teda to nie je naháňanie strachu. Ja naznačujem, že máme dôverovať Bohu a vziať ho za jeho slovo. Ak dôverujeme Bohu, nemusíme sa ničoho báť. Kedy teda bolo to prvé obliehanie? Bolo to v roku 1888.
Asi poznáte tú históriu, keď sa objavil tzv. Blairov návrh zákona o nedeľnom odpočinku. V úvode čítame, jeho účelom je zabezpečiť ľuďom užívanie voľna prvého dňa týždňa, bežne známeho ako Deň Pánov, ako deň odpočinku a podporovať jeho zachovanie ako deň bohoslužby. Tento zákon navrhol senátor Blair z New Hampshire 21. maja 1888 a bol odporúčený výboru pre vzdelávanie a prácu. Nie je to zaujímavé? Máme tu náboženskú a ekonomickú legislatívu. Páčia sa mi tieto malé nuancy, tieto malé prirovnania. Navrhujeme dodatok k Ústave Spojených štátov týkajúci sa zavádzania náboženstva a tak ďalej a tak ďalej. Je úžasné, že Alonzo Jones, človek, ktorý prišiel s učením o ospravedlnení skrze vieru, a to je tiež veľmi pekné spojenie, dokázal svojim vynikajúcim prejavom zvrátiť návrh tohto zákona a táto legislatíva nakoniec neprešla. Ale už medzi tým na juhu Spojených štátov boli ľudia a adventisti, ktorí boli zatknutí a uväznení za porušovanie zákona o nedeľnom odpočinku. A potom sa obliehanie skončilo. To bolo prvé obliehanie. Aj svet už bol pripravený ho prijať, pretože sa objavili veľkí kazatelia ako Moody a nastalo veľké oživenie. Už sme mohli ísť domov, ale kvôli nevere sme boli poslaní späť na púšť. Opakujeme históriu izraelského národa. Toto je web stránka Aliancie za Deň Pánov. Aliancia za Deň Pánov v Spojených štátoch bola založená v roku 1888. Myslíte si, že je to náhoda? Ja si to nemyslím. V tom roku predstavitelia 6 hlavných protestantských denominácií sa stretli vo Washingtone a zorganizovali Americkú úniu za deň odpočinku. Tento názov bol neskôr zmenený na Alianciu za Deň Pánov Spojených štátov. Je to jedna z národných organizácií, ktorej jediným účelom je udržiavať a kultivovať prvý deň týždňa ako dňa odpočinku, dňa bohoslužby, dňa kresťanského vzdelávania a duchovnej obnovy. To je ich cieľ a oni existujú už od roku 1888. Pre mňa je zaujímavé, že píšu, že Aliancia za Deň Pánov v Spojených štátoch existuje, aby podporovala kresťanov, aby sa vrátili k Dňu Pánovmu alebo k Dňu duchovnej a osobnej obnovy, ktorý im umožní osloviť spoločenstvo evanjeliom. V ťažkých, akých ekonomických časoch, akým svet čelí v roku 2009, Aliancia za Deň Pánov chce odhaliť biblické pravdy týkajúce sa 10. prikázania spolu s Ježišovým učením o peniazoch, aby poskytla usmernenie pre kresťanov v ich každodennom živote. Tak teda obliehanie. Nehemiáš, Sväté mesto, sobota, ekonomické záležitosti. Počujete aj vy tie isté zvuky? V roku 2001, keď v Spojených štátoch padli dvojičky, Aliancia za Deň Pánov vydala toto vyhlásenie. Píše to ich predseda. Sme si vedomí, že nemôžeme robiť našu prácu bez finančnej podpory priateľov ako ste vy. Teda prosia o peniaze. A ďalej sa píše, že rok 2001 je rok vylievania vody a potom spomínajú národnú tragédiu, ktorá sa udiala 11. septembra v New Yorku, v Washingtone a v Pensylvánii. Tá zmenila náš pohľad a priviedla aj tých, ktorým chýba duchovný teplomer, aby zvážili svoju vieru, mnohí prvýkrát vo svojom živote. Stojíme na pokraji bezprecedentnej príležitosti hlásať posolstvo o kresťanskej nedeli spôsobom, ktorý som nevidel aspoň ja za celý svoj život. A potom na konci majú uvedenú svoju adresu a malý výrok, kde je napísané: slúžime cirkvám a národu od roku 1888. Pozrime sa. V knihe Výchova čítame: sú to tieto veľké pravdy, ktoré sa musia naučiť starí aj mladí. Musíme sa naučiť študovať pôsobenie Božieho zámeru v histórii národov a v zjavení vecí, ktoré prídu, aby sme mohli odhadnúť pravú hodnotu vecí, ktoré sa vidia a ktoré sa nevidia. Deň je pred dvermi. Čas, ktorý ostáva na vykonanie diela a na dosiahnutie premeny charakteru, je príliš krátky. Naozaj máme len veľmi málo času. Hľadom Izraelov hovoria: videnie, ktoré on vidí, vzťahuje sa na mnohé dni, na dlhé obdobie. Áno, všetci tí, ktorí hovoria o konci času, sú len naháňači strachu. Nie je ďaleko čas, kedy zákony proti práci v nedeľu budú oveľa tvrdšie. Mali by sme vynaložiť úsilie, aby sme si zabezpečili pozemok ďaleko od miest, kde sa dá vypestovať ovocie a zelenina.
If the first siege is over, Ak prvé obliehanie už prešlo, when will the second siege commence? kedy príde druhé obliehanie? Now please note this. Všimnite si ale tento ďalší výrok. Faith I live by, strana 347. Keď ľudské zákony už nebudú chrániť tých, ktorí rešpektujú Boží zákon, v rôznych krajinách sa vyvinie súbežné hnutie smerujúce k ich zničeniu. Teda nebude to len v Spojených štátoch. Spojené štáty budú tie, ktoré to budú napokon vynúcovať, ale už predtým čítame, že v rôznych krajinách bude simultánne hnutie, ktoré sa bude snažiť zaviesť túto legislatívu. Svet musí byť pripravený na to, že povie, áno, my to chceme. Druhé obliehanie. Počujem hrmot rímskej armády. Počujem kolesá tejto mocnej armády a predobrazného Týta, ktorý sa vracia druhýkrát. Ako blízko sa nachádzame k záverečným udalostiam, o ktorých sme kázali už od začiatku našej existencie? Odložíme to nabok a budeme pokračovať v spánku? Alebo sme už tam? Toto je udalosť, ktorá sa stala v Bruseli, v Belgicku 16. februára 2009. Mimochodom, aká je vlajka Európskej únie? Je modrá. S koľkými hviezdami? S 12. Čia je modrá farba? Máriina. A nemá Mária v rímskokatolíckej interpretácii 12 hviezd okolo seba, okolo hlavy? Štát je Svätá rímska ríša, znovu skriesená. Koľko kráľov mala pôvodne? 10. Takže Brusel, Belgicko. Sekretariát Komisie biskupských konferencií Európskeho spoločenstva privítal navrhovaný európsky zákon, ktorý by ochránil nedeľu ako deň odpočinku od práce. Podľa Osservatore Romano, čo je oficiálny plátok Vatikánu. Teda v roku 2009 cirkvi požadovali zavedenie nedeľného zákona v Európskej únii. Európska únia vtedy povedala nie. Mali proste zasadnutie, na ktorom povedali, že nie. A dôvod, prečo to zamietli, bol ten, že nezáleží na tom, v ktorý deň odpočívate, či je to pondelok, utorok alebo streda. Nezáleží na tom, stačí, že máte nejaký deň odpočinku. Teda choďte s týmto nápadom preč, biskupy. Ale o niekoľko mesiacov neskôr, 23. decembra 2009, Nemecko, najväčšia ekonomická mocnosť v Európe, sa rozhodla ignorovať rozhodnutie Európskeho parlamentu. Najvyšší súd v Nemecku zrušil rozhodnutie z roku 2006, ktoré umožňovalo obchodom v Berlíne, aby mali otvorené 10 nediel v roku, s odvolaním sa na prísnejšie štandardy pre otváracie hodiny cez víkend. Rozhodnutie je zadozučinením sťažností protestantských a katolíckych cirkví, že otváracie hodiny boli proti článku 139 nemeckej ústavy, v ktorej sa uvádza: nedeľa a sviatky uznané štátom budú chránené zákonom ako dni odpočinku a duchovného rozvoja. Teda práca a kostol. Sú tam zachytené dva aspekty. Nemecko sa teda pustilo do toho samo. V Spiegel Online čítame: aj ateisti potrebujú vypnúť v nedeľu. Nemecký najvyšší súd vydal rozhodnutie, že nedeľa má byť zachovávaná ako deň odpočinku a vlastne zrušil berlínsky zákon, ktorý uvoľňoval obmedzenia pre nedeľné nákupy. A teraz si prosím dobre všimnite, musíme čítať veľmi pozorne. Moje srdce sa zvláštne rozohrialo, keď som čítal tento článok. Väčšina nemeckých novín, to je ale naozaj niečo bezprecedentné, pretože celé roky to kážeme a každý hovoril, že sa to nikdy nestane, že taký zákon nikdy nemôže dostať väčšinovú podporu. Ľudia majú radi šport, to a ono, zabudnite na niečo také. Teraz sú všetky obchody otvorené, či snáď sa vrátime k nejakým prísnejším pravidlám? Vy ste úplne scestní, vy ste sa zbláznili, dajte pokoj s vašim hlúpym proroctvom. Takto ľudia reagovali. Ale teraz, všimnite si, väčšina nemeckých novín v stredu vlastne privítala toto rozhodnutie. Niektoré z dôvodu náboženstva a tradície a iné s ohľadom na práva pracujúcich. Jeden môj priateľ zareagoval asi takto. The mark of the beast will be implemented where? Kde sa bude dávať znamenie šelmy? On the forehead Na čelo or the hand? alebo na ruku?
Teda ak by ste podporovali takéto rozhodnutie z dôvodu náboženstva a tradície, pretože to nie je biblické, v tomto použití slov je Spiegel naozaj výstižný. Ďakujem veľmi pekne. Nemohli ste to urobiť lepšie, ako keby ste zacitovali z Biblie. Teda kam ho príjmate? Na čelo. Ale ak podporujete takéto rozhodnutie z dôvodu práv pracujúcich, kam dostávate toto znamenie? Na ruku. Nie je to fascinujúce? Počujete hrmot rímskej armády? Teraz to už nie sú len cirkvi. Nie je to len náboženská organizácia, ale už sa jedná aj o práva pracujúcich alebo o odbory, ktoré niečo také žiadajú. Odborové združenia sa pripojili k cirkvám v ich kampanii o ohradenie nedele ako dňa odpočinku pre národ. Ich zameranie však nebolo orientované na právo praktizovať náboženstvo, ale na ochranu pracujúcich v maloobchodnom sektore, aby nemuseli pracovať v nedeľu. Už napokon znamenie šelmy sa vo svojej implementácii musí týkať kupovania a predávania. Teda musí tam byť zahrnutá práca. Však? To je brilantné. Nedeľa je niekedy jediným dňom, ktorý členovia rodiny môžu stráviť spolu. Preto pracovné odbory, ako napríklad Verdi, privítali útorkové rozhodnutie s úľavou a radosťou. Povedali, že to bola láskavosť pre predajcov a ich rodiny. Nemecké noviny v stredu vyjadrili širokú podporu tomuto rozhodnutiu, aj keď ich dôvody pre podporu tohto rozhodnutia mohli byť markantne rôzne. Toto je naozaj naplňanie proroctva a mne sa páčia tie malé detaily. Abendzeitung. To sú nemecké večerné noviny. Krisengipfel im Kanzleramt. Das Sonntagsgegacker. Nie je to pekná veta pre tých z vás, ktorí hovoríte nemecky? Krízová porada najvyšších predstaviteľov štátu, vrátane kancelárky Merkelovej, ale oni tam rapotajú o nedeli. But they are gackern, talking on a Sunday. 2009, as you know, v roku 2009, ako viete, túto planétu zasiahla ekonomická kríza. A veci sa zhoršili a teda 18. januára 2010, čo bolo asi pred rokom, si títo ľudia nenašli iný čas na jednanie len v nedeľu. A tak sa stretli, aby prejednali agendu na diskusiu Európskeho parlamentu. Hádajte, čo sa stalo. European Parliament's discussion. And guess what? The cardinal, Kardinál, respektíve biskup Mníchova, sa rozdúril. and he lambasted them. Jednoducho ich zvozil v národnom televíznom kanáli. This is the article. Tu je ten článok. Best atmosphere. Bola tam vynikajúca atmosféra, sa píše. Ale Reinhard Marx, to bol ten biskup, odmietol dať svoje požehnanie na to, čo urobili. Blessing to what they do. This is what he said. Tu je to, čo povedal. Politici by si mali určiť znamenie a nemať žiadne pracovné stretnutia v nedeľu. Wow. Sorry, I have to say it backwards. Prepáčte, musím to teraz povedať v angličtine. Takmer som zabudol. I forgot. All right, my heart was strangely warm. Áno, moje srdce bolo veľmi potešené. Politici teda si musia ustanoviť nejaké znamenie, nejaký znak. Čo je synonymum pre slovo znak? Znamenie. Nemali by mať žiadne pracovné stretnutia v nedeľu. To povedal ten najvyšší biskup v zúrivosti. Mňa vždycky zaujímajú súvislosti a teda som hľadal, kto je to, ten Reinhard Marx. Toto sú ďalšie noviny, ktoré hovoria v podstate to isté. Toto je Reinhard Marx. Je to následník Ratzingera v jeho biskupskom úrade. Totiž jeho miesto predtým zastával terajší pápež. Samozrejme má na sebe fialové oblečenie a objíma sa s niekým, kto je v červenom. V Zjavení 17.4 čítame: a žena bola odiatá purpurom a šarlátom a bola pokrytá zlatom a ozdobená drahým kamením. Nechcel som si nechať túto reklamnú vsúvku. Ale poďme späť do roku 2009, kedy cirkvi žiadali o zavedenie nedeľnej legislatívy a boli odmietnutí. Bola to anglikánska cirkev alebo biskupský európsky panel tejto cirkvi, sekretariát katolíckej komisie COMESE,
a protestantská cirkev v Nemecku. To boli cirkvi, ktoré privítali iniciatívu niekoľkých členov Európskeho parlamentu o presadenie nedeľnej legislatívy a nazvali to hlavným pilierom európskeho sociálneho modelu. A my všetci dobre vieme, že to bolo odmietnuté. Túto požiadavku odovzdala členka Európskeho parlamentu Anna Záborská, Martin Kazier a ďalší. Potom je tam celý zoznam a hovorí sa tam: ak nebudete pracovať v sobotu a v nedeľu, máte 1,3-násobne väčšiu šancu, že neochoriete a tak ďalej a tak ďalej. Parlament vtedy povedal, veď predsa to je smiešné, ak nebudete pracovať v útorok, v stredu alebo vo štvrtok, takisto nebudete chorí. Tak teda dajte nám pokoj s vašimi hlúpými argumentmi. Teraz tu máme ďalšie argumenty. V odstavci C. Podľa európskeho zákona nedeľa je týždenným dňom odpočinku pre deti a adolescentov. Ups, teraz to už je vážne. Viete, v Európe je nedeľa jediným voľným dňom pre deti. Do školy sa chodí od pondelku do soboty, ale nedeľa je voľným dňom. Čo keby sme teda zmenili argumenty a povedali: vážený Európsky parlament, vy ste ničiteľom rodiny. Vy ste proti rodinným hodnotám, pretože ak dáte matke voľno v stredu a otcovi v sobotu, vy vlastne v nedeľu pracujete a vaše deti sú bez dohľadu a bez rodinného kruhu v tomto dni týždňa. A pretože deti sú jediná skupina, ktorá má v nedeľu voľno, jediný logický deň, kedy rodina môže byť spolu, je tento deň. Teda vaše argumenty proti nám nie sú veľmi platné a preto vám odporúčame, aby ste svoje rozhodnutie prehodnotili. Your argument against us is not very valid, and we suggest you start rethinking it. And they quote Potom sa hovorí o maximách, ktoré má obsahovať text deklarácie a podobné veci. Všetky tieto cirkevné organizácie to presadzovali. Ale Európsky súd rozhodol, že rada nevysvetlila, prečo nedeľa ako týždenný deň odpočinku je užšie spojená so zdravím a bezpečnosťou pracujúcich, než akýkoľvek iný deň v týždni. Ale oni hovoria, že rozhodnutie Európskeho parlamentu nie je platné a dožadujú sa jeho prehodnotenia. Napokon, voľná nedeľa vám dáva možnosť stretnúť sa s vašou rodinou viac než akýkoľvek iný deň týždňa. Áno, sú tam zohľadnené deti. Nedeľa vám dáva možnosť stretnúť sa s vašimi priateľmi viac než ktorýkoľvek iný deň týždňa a prehlbiť sociálne puto. Nedeľa vám dáva možnosť praktizovať vaše duchovné potreby viac než ktorýkoľvek iný deň týždňa. Teda viac než iné dni, nedeľa podporuje rodinné väzby, sociálne zdravie a tak ďalej. Nie sú tieto argumenty lepšie a lepšie? Áno, stávajú sa stále lepšie. A v podstate sú už konkluzívne. A oni to nakoniec vyhrajú. Ukážem vám prečo. 24. marca 2010 bola debata o nedeľnom zákone znovu otvorená v Európskom parlamente, ale tentokrát jej účastníci neboli len cirkvi, ale členovia parlamentu, cirkvi a iné organizácie sa dali dokopy a začali hovoriť o ochrane nedele bez práce. Toto je ich webová stránka pri Európskom parlamente. Tu máme všetky cirkevné skupiny, ktoré sú asociované v tejto iniciatíve z roku 2010. A toto sú všetky občianske spoločnosti, ktoré podporujú rodinné zdravie a blaho. A tu sú všetky odborové organizácie. Ktorákoľvek z týchto skupín by mohla zastaviť ekonomickú aktivitu štátu, keby štrajkovala. Najprv sme tam mali len cirkvi a teraz máme cirkvi, občianske spoločnosti a odborové združenia. Počujete hrmot rímskej armády, ktorá sa chystá na druhé obliehanie? Tu je len ukážka, koľko odborových združení v tom naozaj je. Majú naozaj veľkú podporu. Noviny Zenit sú oficiálne noviny rímskokatolíckej cirkvi. Európsky parlament je tvrdohlavý. Tam sa hovorí, to nie je dosť. My chceme váš hlas. 1 milión obyvateľov musí žiadať deň voľna pre deti. Dajte nám teda 1 milión podpisov z Európy a v podstate vec je hotová. Ale to je ešte nič. Štrásburg, 17. marca. Martin Kassler, nemecký člen Európskeho parlamentu, rozbehol prvé občianske referendum Európskej únii s požiadavkou, aby nedeľa bola vyhlásená za deň pre rodinu a odpočinok. Wow.
Hneď tam bolo vyše 11 000 podpisov. A Kassler potvrdil, že táto iniciatíva posilní priamu demokraciu v Európskej únii. Teraz to už nie je len záležitosť práce, ale aj záležitosť občianskych združení, záležitosť cirkvi a ľudí a stáva sa to demokratickým princípom. Priama demokracia. Vďaka Lisabonskej zmluve a iniciatíve európskych občanov, my, európski občania, prvýkrát získavame možnosť postaviť sa za naše záujmy. Chceme využiť túto možnosť zaistiť si voľnú nedeľu. A potom sú tam výzvy. Zapojte sa, zapojte sa. Založili si internetové stránky. Nedeľa bez práce je súčasťou našej európskej kultúry. My potrebujeme čas pre naše rodiny. Áno, rodina sa stáva hlavným predmetom záujmu pre občiansku spoločnosť a náboženstvo. Život plný pracovných dní neposkytuje naplnenie. Spoločné stretnutia. V novinách odznela správa, že Kassler sa spojil so 4 ďalšími zástupcami parlamentu minulý rok, aby predložili do Európskeho parlamentu písomnú deklaráciu týkajúcu sa nedele bez práce. Vtedy nebol v parlamente potrebný počet členov, ale 261 zástupcov túto deklaráciu podpísalo. Kassler vyjadril nádej, že ľudia s rôznym politickým a sociálnym pozadím sa môžu spojiť pod ochranou nedele, preto, pokračuje ďalej, každá osoba a organizácia po celej Európe je vítaná, aby podporila túto prvú iniciatívu európskych občanov. Tak to ide ďalej a tam je ich webová stránka www.freesunday.eu. Pozrite sa na tú stránku a dajte si zobraziť všetky podpisy. A uvidíte, ako dlho sa načítavajú. Kvôli obrovskému počtu. Počujete hrmot rímskej armády? Nedele, mami a otci patria nám. Ale idú na to chytro. Zapojme do toho deti. Vážení Európania, my to naozaj chceme. Nedeľa je dňom detí. Nedeľa, naozaj, mami a otci, patrí nám. Žiadny deň nie je taký ako nedeľa. Nie je to deň ako nejaký iný. Tá hybná sila narastá. Zapájajú sa do toho členovia parlamentu a rôzni pastori a evangelikálne a luteránske cirkvi a ďalšie organizácie, ktoré sa dávajú dokopy a požadujú tento zákon. Poďme sa pozrieť na slová ducha prorockého. Toto je citát z roku 1888. Príde čas, keď Boží zákon bude zvláštnym spôsobom v našej krajine zrušený. Musí sa to teda udiať v Spojených štátoch, ktoré budú naozaj tým konečným vynúcovateľom tohto zákona. Napokon Spojené štáty sú vodcom protestantského sveta. Je naozaj vhodné, aby to boli Spojené štáty a nie Európa. Európa zažila svoju reformáciu a svoje vojny, ale protestantizmus je naozaj stelesnený v Spojených štátoch. Tie sú vodcom protestantského sveta. Keď protestantský svet a protestantskí vodcovia obrátia svoj chrbát voči Božiemu zákonu, práve vtedy dôjde ku konečnému naplneniu. Bude vynúcovať zachovávanie nedele a prinesie utláčajúcu moc proti tým, ktorí zachovávajú sobotu 7. dňa. Inými slovami, nemôže to byť len nedeľný zákon, musí to byť zároveň antisobotný zákon. Je to tak? Faraón povedal Mojžišovi: Ty vlastne spôsobuješ, že ľud odpočíva a nepracuje. Vráťte sa ku svojim bremenám. Áno, to bol antisobotný zákon. Ty, Mojžiš, spôsobuješ, že ľud šabatuje, čiže zachováva sobotu. Konštantín zaviedol nedeľný zákon a povedal: budete odpočívať v nedeľu. Ale rímskokatolícka cirkev v roku 321 zaviedla antisobotný zákon a povedala: kresťania sa nebudú požidovšťovať. Budú v tento deň pracovať, ale budú ctiť deň Pánov. Je to veľmi jednoduché. Ak zavrieme všetky obchody v nedeľu, dôjde k nejakým krikom z robotníckej vrstvy? Áno. Ale čo ak ľuďom povieme, že každý musí pracovať v sobotu? Nie len pol dňa, ale celý deň. Zdvojnásobme čas v týždni, kedy ľudia budú môcť pracovať, zaveďme viacej zmien, pretože dnes je veľa ľudí bez práce a tak budeme môcť zamestnať viac ľudí, ale potom budú ľudia nútení viac pracovať. Veľké obchodné reťazce a hypermarkety môžu mať v nedeľu zatvorené, ale vo väčšine z nich na celom svete je zakázané mať zatvorené v sobotu. Tento zákon v podstate už existuje.
Čítam z knihy Proroci a králi. Aby si legislatívni zástupcovia zabezpečili popularitu u voličov, podvolia sa požiadavke o nedeľné zákony. Teda podľa tohto výroku tento zákon nepríde z hora, ale z dola. Predtým ho žiadali len cirkvi, bol odmietnutý. Neskôr ho žiadali cirkvi, odborové organizácie a občianske združenia, ale bol tiež odmietnutý. A teraz hovoria, dajte nám podpisy. Myslíte si, že ho odmietnú, keď budú podpisy? Naplnenie tejto predpovedi je za chvíľu tu. V niektorých krajinách bol takýto zákon zavedený jednohlasne. Pozrite si niektoré web stránky. Toto je človek, ktorý stojí za touto iniciatívou, Thomas Mann. A toto je Vatikánske rádio, Európska iniciatíva za voľnú nedeľu. Tam sa spievajú oslavy a chváli na takéto iniciatívy. Do tejto debaty sa iste chcú zapojiť aj sekulárni Briti. Popočúvajme si niečo z BBC. Nedeľa bola veľmi odlišným dňom od ostatných dní v týždni. Mohli sme relaxovať, navštíviť priateľov, ísť do kostola, ale všetko sa zmenilo. Mal by byť tento deň dňom odpočinku? Kristína, dnes už sme v bode, odkiaľ sa nedá vrátiť. Ja viem, že každý má nejaké povinnosti, má nejaký termín, napríklad ty zajtra musíš odovzdať nejaký článok, aby nejaký úžasný program v nedeľu ráno mohol byť vysielaný. Tu je svet, v ktorom žijeme, že? Áno, je to tak, ale nebolo by pekné, keby nám vláda vyslala správu, že nás nepovažuje len za spotrebné jednotky alebo za nejaké včely robotnice a keby sme aspoň raz týždenne mali voľno od práce. Keby sme nemohli nakupovať, keby sme nemohli pracovať a keby sme sa mohli sústrediť na iné veci, na dôležitejšie veci, jeden na druhého. Áno, prečo nie? Nebolo by pekné, ak by nám vláda vyslala správu, že aspoň raz týždenne nie sme spotrebnými jednotkami a robotnicami, a keby sme nemohli nakupovať. Noviny Guardian. Blair sa uchádza o ponuku kontroverzného amerického kazateľa Ricka Warrena zjednotiť cirkvi. Áno, snaha o jednotu a spolupráca v tejto záležitosti prebieha v pozadí. Pápež vyzýva k novému svetovému poriadku. Pápež Benedikt navrhol novú politickú autoritu sveta so skutočnými zubami. To bolo v roku 2009. A potom 2010. Obama hľadá nový medzinárodný poriadok. Prezident Obama čelí kritike za svoje vyhlásenie, ktoré urobil cez víkend, že sa snaží o nový medzinárodný poriadok. Kissinger povedal, tento prezident má veľmi veľkú šancu zaviesť nový svetový poriadok. Prezident Obama prehovoril na vojenskej akadémii. Fascinujúce. Prezident dodal, že úsilie amerických ozbrojených síl musí byť doplnené väčším diplomatickým zapojením od veľkých centier po nebezpečné stanovištia. Viacej humanitárnej pomoci pre národy, ktoré to potrebujú, lepšia komunikácia medzi tajnými službami a tak ďalej, medzi záchrannými zložkami prvej pomoci a všetky tieto veci. Nebudem teraz opakovať moju prednášku zo série Total Onslaught, ale či ste republikán alebo demokrat, nezáleží. Hlavne, že sedíte pri nohách maltézského rytiera. Podávate si ruku s templármi. Ja viem, že to nenapísal Obama a že všetci ste to možno čítali, ale chcem to zapojiť do tohto príbehu. Je to na jeho webovej stránke a bolo to tam ponechané. Nenapísal to Obama, ale tento blog je tam, aby zasieval semienko. Počas posledných 100 rokov nastalo veľa zmien. Nie len, že nám narastajú aktivity rôznych gangov a počet zločinov, ale takisto spotreba energie. Ďalšia zmena, ktorú som si uvedomil, bolo znovu vzkriesenie nedeľných zákonov po celých Spojených štátoch. Teda možno by sme mali zvážiť zavedenie nedeľného zákona. Nie, aby sme obmedzovali ľudí od práce, ale aby sme dali slobodu tým, ktorí nemajú možnosť voľby. 22. máj 2010. Pápež volá po solidarite vo svetových financiách a hovorí, etika musí viesť všetky naše rozhodnutia. Aká etika musí byť zavedená? Aké zákony favorizujúce prvú šelmu musia byť zavedené na politickej pôde? Ten istý deň, keď prezident Obama vyzval k novému medzinárodnému poriadku, aby sa vyriešili problémy našich dní, Benedikt tiež vyzval k medzinárodnej spolupráci, zvlášť v oblasti solidarity, ktorá by sa mala riadiť etikou. Páčia sa mi tie jeho dve ruky s rohami. A teraz, 2010. 26.9. v roku 2010 Pontif chce, aby sa rodiny začali pripravovať na udalosť v roku 2012. Wow. Čo tu znamená?
Nemecký pontif vyjadril túto požiadavku v liste z 23. augusta kardinálovi, predsedovi Pontifikálnej radiny pre rodinu. Témou blížiaceho sa 7. celosvetového stretnutia rodín je rodina, práca a oslava. Oslava je vždy záležitosťou uctievania. Teda máme tu prácu a oslavu. Máme znamenie šelmy na ruke a na čele. Jedno z týchto dvoch. List svätého Otca sa týkal týchto tém. Práca a oslava sú úzko spojené so životom rodín. Podmieňujú rozhodnutia, ovplyvňujú vzťahy medzi zosobášenými pármi, medzi rodičmi a deťmi. Ovplyvňujú vzťah rodín so spoločnosťou a cirkvou, povedal pontif. Sväté písmo nám hovorí, že rodina, práca a sviatočné dni sú darmi a požehnaniami od Boha, aby nám pomohli žiť plnohodnotným životom ľudskej existencie. V tomto výroku je celá kopa informácií. Teda tu pápež vyzýva k príprave na rok 2012, aby sa práca a sviatočné dni spojili. Prečo? Aby ľudia mohli žiť plnohodnotným životom ľudskej existencie. Teraz sa musíme vrátiť k druhému Vatikánskemu koncilu, keď spasenie bolo definované ako vyjadrenie plnej ľudskej existencie alebo plnosti ľudskej existencie. Inými slovami, nie ste spasení Kristom prostredníctvom milosti, ale ste spasení z vašej mizernej existencie prostredníctvom pápežstva a tým, že vám dá nebeské kráľovstvo tu na tejto zemi, kde predpokladajú svoju tisícročnú vládu. To je to, čo hovorí. A tu sa hovorí, že je to blízko. Je fascinujúce, že tento pápež nebol korunovaný do svojho úradu s použitím trojitej tiáry. Rozhodol sa tak, ako jeho predchodcovia od čias druhého Vatikánskeho koncilu, keď pápež Pavol VI odložil tiaru nabok, ktorá vyjadruje vládu nad podsvetím, nebom a zemou, čiže akúsi úplnosť svetskej a duchovnej moci. On odložil túto korunu nabok a dal si na svoju hlavu len čapicu, ktorá bola symbolom jeho duchovnej nadvlády. Keďže zámerom bolo zjednotiť cirkvi pod jednu prikryvku od roku 1962. Ale v tomto roku, v januári 2011, to bolo prvýkrát, kedy ukázal svoju trojitú korunu z okna v Ríme, odkiaľ dáva svoje vyhlásenia. Čo tým chce povedať? On chce povedať, že teraz nemám len duchovnú moc, ale dokonca získavam aj svoju vládu nad pozemskými záležitosťami. Písmo hovorí, všetká moc bude daná šelme. Pozrime sa, ako ďaleko ide. V tomto svetle Benedikt XVI lamentoval nad modernou organizáciou práce vo funkcii modernej konkurencie a maximalizácie profitu a nad konceptom odpočinku alebo oslavy ako príležitosti pre únik a konzum. Povedal, oba tieto faktory prispievajú k rozbíjaniu rodiny. Kde sme to už počuli? Prišlo to len ako blesk z modrého neba, alebo je to príprava pôdy na jednanie, ktoré sa má udiať na parlamentnej úrovni? Počujete ten hrmot rímskych kolies, ktorý prichádza so svojou výzbrojou na nás? Povedz nám to, Benny. Takto, pokračoval pápež, je nutné podporovať. Viete, mám dvoch obľúbených mužov s menom Benny. Benedikt a Benny Hinn. Obaja nosia biele oblečenie. Je nutné podporovať myšlienku a snahu uviesť do súladu požiadavky a čas na prácu s požiadavkami rodiny a znovu objaviť význam slávenia sviatku. Zvlášť v nedeľu a na Veľkú noc, v deň Pánov, deň človeka, deň rodiny, spoločnosti a solidarity. Nepožaduje v tomto výroku nedeľnú legislatívu v príprave na rok 2012? To znamená, že v ktorom roku by sa mala podľa jeho výzvy pripraviť? Blížime sa k nášmu domovu? Čo myslíte, blížime sa k domovu? Pozrime sa.
Je mojou túžbou, a všimnite si, že toto je citát z web stránky Zenit.org, čo je katolícky zdroj. Preto je mojou túžbou, aby už v roku 2011 na 30. výročie apoštolského napomenutia Familiaris Consortio, teda Veľkej listiny rodinnej pastoračnej starostlivosti, aby táto listina bola prijatá ako platný návod v iniciatívach na farských, diecéznych a národných úrovniach s cieľom osvetliť skúsenosti práce a oslavy a v jej najpravšom a najpozitívnejšom aspekte so zvláštnym ohľadom na vplyv na konkrétny život rodín. Tento raz sa už kolesa rímskej armády nevrátia, pretože toto je už druhé obliehanie. Áno, typologicky je to ono. Bratia a sestry, čas je tu. Blížime sa k nášmu domovu. Ezechiel 39:6. A pošlem oheň na Magoga a na tých, ktorí obývajú ostrovy bezpečne a zvedia, že ja som Hospodin. Potom 7. verš. A uvediem známo zmenu svojej svetosti prostred svojho ľudu Izraela, ani nedám viacej poškvrniť meno svojej svetosti a zvedia národy, že ja som Hospodin, svätý v Izraelovi. Kde sa nachádzame ako cirkev? Sme na to všetko pripravení, alebo sa nachádzame vo veľkom odpadnutí omega? A čo sa s nami stane? Kde začína súd? Súd začína od domu Božieho. Áno, dôjde k veľkému preosievaniu a dôjde aj k vypľuvnutiu. Nie k odchodu z cirkvi. Pochopte ma, čo chcem povedať. Zostaňte v tejto cirkvi, pretože to je Božia cirkev. Ona tým všetkým musí prejsť. Ako tým všetkým prejde ako loď s nepoškodenými doskami, na to sa pozrieme v ďalšej lekcii. Ale podstatou je, že toto je Božia cirkev. Toto je posolstvo, ktoré bolo dané našim priekopníkom, toto je posolstvo, ktoré bude hlásané až do konca. Aj keď niektorí sa budú snažiť zničiť posolstvo, alebo ho urobiť neúčinným, alebo keď sa budú snažiť podávať alternatívne posolstvo, to nie je našou starosťou. Robte to, čo je správne a dôsledky ponechajte na Boha. Hľa príde a stane sa, hovorí Pán Hospodin. To je ten deň, o ktorom som hovoril. Zjavenie 21.6 a riekol mi, stalo sa, ja som alfa i omega, počiatok i koniec. Ja dám tomu, kto žízní z prameňa vody života zadarmo. A to je všetko, čo som vám dnes večer chcel povedať. Rímska armáda sa blíži. A tentokrát sa už nevráti. Aké sú následky toho všetkého? Neutekajte, pretože utekanie príde neskôr. Modlite sa, aby vám Pán Boh otvoril cestu a pripravil vhodné okolnosti. A dajte svoje srdce Bohu a pýtajte sa ho, Pane, čo chceš, aby som robil? Nie, aby som zachránil kožu sebe, ale iným, aby mnohí mohli byť pozvaní k spravodlivosti. Teda nech vás Pán Boh požehná, keď budete uvažovať nad týmito vecami. Amen. Pastor Bob, will you pray for us? Pastor Bob, môžem ťa poprosiť, aby si sa s nami pomodlil na záver? Let's stand for prayer, shall we? Povstaňme k modlitbe, prosím. Father, your timing is sure. Otče, tvoj čas je istý. My ho nemôžeme zmeniť. What we have to do is we have to be Musíme ready byť pripravení s našim with our rozhodnutím pre commitment to teba, you, to be aby sme able to mohli go prejsť through týmto this časom time s veľkou with great vierou. faith. Take our unbelief and turn it into Prosíme strong ťa, belief vezmi tonight. našu vieru a obráť ju na silnú vieru dnes večer, pretože už nám veľa času nezostáva. My počujeme hrmot rímskej armády, ktorá prichádza a ktorá začína obkľúčovať celý tento svet. A kedy len tí, ktorí majú silu v Bohu, budú môcť obstáť. Ale my máme pred sebou úlohu. Našou úlohou je pripraviť svet na skorý príchod Ježiša Krista. Ale predtým, než môžeme pripraviť svet, musíme pripraviť seba. Pane, teraz je čas, aby sme začali so zmenami. Teraz je čas, aby sme vypli televízory. Teraz je čas, aby sme začali študovať v našich domácnostiach a modliť sa. Teraz je čas, aby sme hľadali Teba v našich životoch. Možno, že sú tu niektorí, ktorí nikdy neurobili rozhodnutie pre Teba a chceli by to urobiť teraz. A ak to je tak, Pane, nech zdvihnú ruky vysoko a Pane, Ty ich vidíš. Ty vidíš ich ruky, ich rozhodnutie. Prosím ťa, vstúp do ich srdca a zmeň ich životy.
Make us your Urob z mighty nás svoju mocnú church cirkev, now, aby sme boli schopní hlásať evanjelium svojimi slovami, in our own words, aby sme boli svedkami toho, čo si urobil v našom živote, in our own lives, tak, aby ostatní mohli byť pripravení. might be ready. Možno v našich It might be our rodinách, families, možno v susedstve, it might be alebo the niekde v stranger práci. next door, someone at work. We can no longer be Pane, silent. už nemôžeme We mlčať. can no longer be ashamed Už sa of you. nemôžeme hanbiť za It's Teba. time to speak Je čas, the aby truth. sme hovorili pravdu všetkým, ktorí sú okolo nás. Lord, I uplift to your family members Pane, and chcem many znovu of us spomenúť rodinných who have príslušníkov mnohých z nás, loved ones, family našich members milovaných, that we're o ktorých so máme concerned veľké about obavy, pretože because we vieme, know že nie they're sú not pripravení. Ale Tvoj duch Your Spirit is je ready to pripravený, minister to aby them. im poslúžil. We put our faith and our A my trust vkladáme in your našu Spirit. dôveru v If Tvojho there's anything Svätého we can Ducha. say or do, Lord, Pane, ak je speak niečo, through čo im us. môžeme povedať, But if prosíme we're ťa, hindrance, prehovor help Ty us to skrze stay nás. back. Ale ak to má byť len na But we want prekážku, all tak of our Pane, families zadrž and nás v friends našich slovách. and all Ale my people chceme, aby naše rodiny to be a in naši the priatelia, heavenly ľudia okolo nás boli v Lord. Tvojom nebeskom kráľovstve. Again, we say, take our Pane, znovu unbelief ťa prosíme, vezmi našu and turn it neveru into very a obráť ju na strong veľmi faith silnú vieru in you. v Teba. For we ask it in Jesus' name. Prosíme ťa o to v mene Ježiša Krista. Amen. Tomorrow night, 6:30. Teda pray for the zajtra večer equipment o that we can get started on 18:30, time. prosím vás, modlite sa za techniku, aby sme mohli začať na čas.